Bráško, nemáš požičať 100 eur, ja ti vrátim do zajtra. Láska, ja len taká vec, že by som chcela tú kabelku, vieš čo má aj Aneta, a stojí 100 eur, by si mi dal 100 eur, bo máš ma rád. Bráško, došla mi zásoba, ja nutne potrebujem 100 eur. Ale že máš? Máš? Ale vážne máš? Dáš mi teraz? Hovorím ti pekne, Bráško. 100 eur potrebujem. Mi to dodáš do hodiny, ti hovorím. Do hodiny ti hovorím, to tu bude na stole. Bráško, vieš, ak to chodí, žena má zajtra narodeniny, by som jej chcel dať čo kúpiť. Nemáš požičať 100 eur peniazy, vieš? Ťažké to mám ja teraz. Potrebovala by som 100 eur, lebo ideme na výlet a idú aj kamošky, takže dáš mi 100 eur? Bráško, keď máš 100 eur navyše, viem poriešiť veci. Hneď teraz viem poriešiť, ale musíš mi povedať, či máš tých 100 eur, alebo ne. Viem poriešiť veci, hej. Ježiš, prepáč, že ťa vyrušujem. Taká vecička sa mi stala, že keď to nie je pre teba príliš, tak ja by som potreboval 100 eur, ale akože keď je to pre teba príliš, tak v pohode, vieš čo, akože nič sa nedieje, len fakt by som potreboval, len akože keby si mohol, je to na tebe, je to v pohode, keď nemáš, je to v pohode, hej. A môžem sa opýtať, ty si hovoril, že si bohatý, hej? Tak akože, vedel by si mi dať aj 100 eur teraz, alebo jak to máš?